So s tradicійним танцом куда завичайно коло з Коцура шведочно otvorena ljetna učalňa u školi Bratstvo jedinstvo u Kocure, ktorú napravili volontere z Holandiji. Za toto ich nesebičné dielo podzekovala im direktorka školy Slavica Bajer, darujúci im pripoznania i maľunok, za ktorý volontere najavili, že bude ukrašovať ich cerkvu u Holandiji. I pokiaľ volontere z Holandiji odpitovali od Kocurcoch, prek 150 mladých volonterov zo celej našej žemi u Kocurskim dome kultúry na švetočným otvoranju 5. pošlo reakciji Daj i ti svoju ruku, privitali Stevan Samočeta, predsjedatelj Mladerskog združenja KUM z Kocura, zamenik predsjedatelja Skupštini Verbas Milan Glušac i Milomir Šajtoš, podpredsjedatelj Ruske matki. Porihtali sme mrežni roboti, napríklad budeš farbiť zlavočky u centru, bankini što budu farbiť, všetci ljudi starších, ktorým bola potrebna pomoc, vyjavili še do našej grekokatolíckej cerky, do parochije, že im pomoc potrebna i všetkým ideme do stretnúca. Každý, ktorý ako mal robotu, takú porobíme. Popri robotoch za akcijašov organizatore i toho roku pririhtali i veľo i rižni fajti zabavi i rozvahi, ta prepodavanja i rižni kreativni i sportski aktivnosti.